Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom výklade a tento výklad je na žiadanie, na požiadanie, áno, dostala som komentár, kedy mám, to je môj uhlavný nepřítel. nikdy som nerobila takýto výklad, áno, takže uvidíme a mňa to zaujíma tiež a je to dobrý výklad, no ako mohol by byť a môžem tam použiť tieto karty, Tia Time, no, nikdy som nerobila podobný výklad, takže uvidíme, ako to dopadne, ako to bude. Takže vy všetci, ktorí vás zaujíma, kto je váš nepriateľ, tak zostaňte a uvidíme a zistíme. Takže, ak počujete práčku, tak periem, áno, tak ospravedlňujem sa. Ale upratujem aj a ja uprostred upratovania mi napadlo spraviť výklad. Chcela som ísť do mesta, ale tá prší a je nedobré počasie. Chcela som ísť do knižnice na ten výskum, ktorý robím o mojom minulom živote a potrebujem, viete, chcela som zistiť viacej o tom všetkom a ja tak chodím do knižnice a od histórie Darfordu zbieram. Ale tak nedá sa ísť vonku. Tak som tu a robím vám výklad. No, takže ma dnes uvidíte, či chcete alebo nie. No, takže kto, ako to povedať? Anieli, archanieli, duchovní sprievodcovia, archaniel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Prosím vás, nejako z tohto vyjdeme. Aspoň ty, archaniel Michael, stoj tu, seď tu. Kto je uhlavný nepriateľ? Kodáme, kto je ten uhlavný nepriateľ? Od ktorého si, na ktorého si dávať pozor, áno? Kto je to? Hlavným nepriateľom, tým hlavným nepriateľom môžete si byť aj vy sami sebe. To znamená, že nedokážete si pustiť sami k seba, nedokážete pustiť od rôznych týchto. Chám, že mám dobre. Takže, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj, prosím. Hlavný nepriateľ. Kto je hlavný nepriateľom? Kolektívny výklad. Hlavný nepriateľ. Four of Pentacle Reverse ako prvé vyšlo. Opačne. To je ten hlavný nepriateľ. Je to niekto, kto sa aj ponižuje, ale aj sa cíti veľmi hore, že je to nejaký šéf, niekto, kto riadi život, pretože karta vypadla takto a ja stále čítam, ak takto vypadne karta, tak čítam aj opačne, aj hore. Takže tento človek sa cíti veľmi hore niekedy a niekedy sa podceňuje. Niekedy sa podceňuje, nie, hovorím o človeku, áno, pretože kto je môjim úhlavným nepriateľom? Vyšlo tu prvý človek, môže to byť aj žena, ženská energia, pretože máme tu kráľovnú palic, je to veľmi krásna žena, je to žena, ktorá je taká, no ale tá si hnusná pračka, takže pardon, teraz to nech to potočí. A potom, čo tu vyšlo, je Knight of Cups. Knight of Cups, my si to dáme. Áno, zatiaľ, kým toto točí. Knight of Cups. Knight of Cups. Tarot meaning. A dáme si... že je to niekto... Tu je. OK. Je to niekto romantický, kto dáva romantické ponuky, ponúka romantické, ponúka svoje srdce a takéto veci, že zase vyšlo takýmto spôsobom, áno. To znamená, že raz vám dáva, že hot and cold, raz je k vám veľmi milý, veľmi dobrý a potom v zápäti je veľmi taký klamár, hej, nosí stále zlé správy, láme srdce a je také bloky, veľa má a veľa. Pretože aj je taká osobnosť, áno, on raz je, táto osoba je raz sa podceňuje a raz
že je to veľký šéf alebo veľká šéfka, hej, zo seba robí, že je to niekto. Ja neviem, ako, či to bude sadnúť, áno, takže spravodlňujem sa, pretože ešte som nikdy nerobila takýto výklad, takže neviem ani ako, ale ukazuje mi tu ešte Four of Pentacle, reverse, lebo Four of Pentacle je držací, čo držací, ale toto je Four of Pentacle, ja si dám túto stránku. Yes, yes, dám si ju. Mám rada túto stránku na význam kariet. Ona je v angličtine, ale je dobrá. Ja už som raz ju toto. A ja túto stránku dám dole v popisku, ak by ste mali záujem sa učiť tarot. Ona je v angličtine, ale môžete si cez Google kliknúť, ak používate Google ako prehľadávač, tak tam je, že môžete si dať preložiť a pekne vám to preloží. Ale tam je všetko na zdravie, na to môžete sa takto učiť tarot. A je to pre mňa veľmi dobre. Toto je Major Arcana, nie? Uh-huh. Máme palice, máme meče a tarot. Je to niekto, kto sa nedrží veľmi dlho, odchádza. Je to energia, ktorá ide preč. Áno, ide preč. A aj čo sa týka peňazí, pretože táto karta je peňazí, hej? Takže ako je to nemá finančnú stabilitu, nemá finančnú stabilitu. Je to niekto, kto je finančne nie je zabezpečený veľmi. Takže pozor na takúto osobu. Pozor. Lebo opačne to znamená, áno, straty finančné. Dáva ostatným. A robí veľké nákupy, alebo veľa, hej, nákupuje. Proste nie je stabilné, čo sa týka financií. Je to niekto, kto je veľmi nezodpovedný. Áno. Áno. Lebo potvrdenie. Page of Pentacle. Nemá šťastie, čo sa týka príležitosti, ale také veci na financie tento človek. Možno preto je. A prečo je nepriateľ? Pre osobu, ktorá pozrie toto video. Prečo je to nepriateľ? Lebo ide o peniaze. Možno vám závidí, že vy máte prácu alebo máte sa lepšie, preto je nepriateľom, lebo buď z vás saje peniaze, alebo stále vychádzajú peniaze. To je uhlavným nepriateľom, kolektívny výklad. To je ten uhlavný nepriateľ, na ktorý treba dávať pozor. Je to energia, ktorá spravodlivosť prichádza aj pre tú osobu, takže don't worry. Je to váš nepriateľ, ale spravodlivosť prichádza. Karmu dostane svoju. Ten opis tejto osoby, keď to dáme na osobu, nemá šťastie. Odchádza preč od šťastia, od komunikácie alebo o takýchto veciach, od rýchlosti. Proste odchádza preč od dobrých vecí. Od dobrých vecí odchádza preč. Viete, títo ľudia sú takí, že môžu byť šťastní, môžu mať šťastie, ale proste stále sú negatívni, stále sú zmrdi, ktorí len sajú z ľudí. Viete, že nie je to dobrý človek. Pretože je frustrovaný, je to človek, ktorý sám má problémy, sám so sebou. Hej? A preto, a odchádza od šťastia, preč? Lebo toto je nechať ísť. Nechať ísť veľké šťastie 9 pohárov. Nechať ísť, odísť od 9 pohárov. To je najväčšia chyba, ktorú môžete spraviť v živote. Že odchádzate preč od niečoho, čo sa vám môže naplniť. Áno. Veľká škoda pre toho človeka. Áno. Ale vás vidí, ako vidí tento nepriateľ, ako vidí tento nepriateľ, neviem ako to povedať, vás, osobe, ktoré budú pozerať toto video, ako tento nepriateľ vidí kolektívne, ako kolektívne, výklad nejak to dať, ako to vidí. Vás vidí ako, že môžete si ľahko
ako vymanifestovať, že máte všetko, čo chcete, na čo si pomyslíte, to máte. Tak vás vidí. Že ste šťastný človek. Že ste mák, aké by ste čarovali. Hej, že... A čo si myslím, že to nie je také ružové, hej, jak tá osoba si myslí. Ja už viem takúto osobu. To je niekto, kto je veľmi nešťastný človek vo vnútri, pretože si myslí, že sa mu nedarí v živote. Ale robí sa čosi, čo je, hej. Ale môže to byť žena, môže to byť muž, hej. Je to človek, ktorý ide po peniazoch. Mne to tu proste ukazuje. Je to ten uhlavný nepriateľ. Ja neviem, či je to človek, ale ukazuje tu ženu. Aj tu je žena, aj tu je žena. Tu je kráľovna pentaklov a kráľovna palíc. Tak môže to byť žena. Vašim uhlavným nepriateľom je žena, ale je tu aj muž, kráľ pentaklov. Takže asi je to individuálne, koho vy, keď vám niekoho pripomenie tento výklad, že na koho by to mohlo sedieť, hej. Ale berte to zrezervovano, to berte to tak, že dávať si pozor, ale akože dávať si pozor na takýchto ľudí, ktorí by vás mohli využiť pre svoj prospech. Tento človek rozmýšľa, veľmi po peniazoch ide, po stabilitu, pretože nemá, lebo necháva to ísť. A nerozmýšľa hlavou, rozumom. Nerozmýšľa hlavou. On rozmýšľa len tým pudom, že chce peniaze, chce získať financie. To nie je šťastná voľba. Áno. Nie je to šťastná voľba. Je to niečo, čo proste dáva dole človeka. Ukážte mi uhlavného nepriateľa. To je uhlavný nepriateľ. Na koho si dávať pozor. To je ten uhlavný nepriateľ. Na koho si dávať pozor. Kolektívny výklad. Duchovný sprievodcovi archonom. Karmický priateľ je to. Je to niekto karmický. Je to priateľ váš. Niekto, kto je vám blízko, mám pocit. Niekto, komu nemôžete veľmi dôverovať. On s vami súťaží, ako keby. Tá osoba s vami súťaží o niečo. Píše sa tu, držte svojich priateľov blízko a svojich nepriateľov ešte bližšie. Je to karmický ten priateľ, no nie veľmi dobrý. Vaše svetlo irituje démona v tom človeku, ktorý taký je váš nepriateľ. Irituje vaše krásne svetlo, irituje jeho démona, tej osoby. Takže máme tu osobu. Máme tu niekoho, kto má v sebe veľmi, veľmi temnotu. Nie je to dobrý človek. Uninterested. Objasnite mi. Uninterested. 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 Nemá záujem o nič. On nemá záujem ani o vás. Ani o nikoho. On je veľmi zaneprázdnený, aby víťazil, aby zvíťazil, aby bol ten prvý, number one, aby, viete, veľmi sústredí sa na víťazstva a na takým nezaujíma sa o ľudí, o to, že by veľmi človek, ktorý, aký to je človek ešte, ten hlavný nepriateľ. Girlfight. Môže to byť žena. Devčenská bitka, bo tak nejako. Hádky. Fyzický atak. Vojna. Že by to bola tiež žena? Kto je tá ten uhlavný nepriateľ, kolektívny výklad? Kto je tento uhlavný nepriateľ? Kto je to? Huket.
Hák. Objasnite mi hák. Zaháknutý, pohybovať sa potichu. Dávajte si pozor, pretože takí, ktorí sú tichí, sú najhorší, áno. Lebo majú svoje vlastné plány. Takže pozor. Ale moving in silence where? Moving in silence where? Is moving in silence. Romantická aféra. Secret lover. Tajný milenec. Sex fix. Že všetko sexom opravuje, že dáme si sex a všetko bude o poriadku. He? Mať takúto osobu vedľa seba alebo okolo seba, že je to priateľ alebo niekto, tak to je veľmi, veľmi ako, no ale tá húči, ale už končí, už je tam iba jedna minúta, končí už. Je to niekto, kto ťaha tú dobrú energiu z vás. A aj iritujete. Ste veľmi žiariví. Screenshot. Viete, čo je? Stlačíte a sfotíte obrazovku. Screenshot. Robí si, buď tá osoba si robí, alebo vy by ste si mali urobiť, alebo robí si, ak píšete, dávajte si pozor, s kým píšete a čo píšete. Či svoje osobné veci, alebo tak, nemusíte všetko hovoriť o sebe. Proof, dôkaz, fakt, urobte si aj vy. Prečo? Pesnite mi viacej o tejto osobe, kto to je. Odmietnutie a odmieta, že je to hejter. Odmieta, že je to šťastná, že keď niekto je šťastný, tak proste, ak je niekto šťastný, tak ten človek to neznáša. Viete, iritujete to. Neznáša to, hej? Iritujete ju demona. Proste to neznáša. A on to odmieta. Ak by ste povedali, že ty si taký človek, ktorý tak neznáš, akože zabíjač dobrej nálady, alebo tá, on povie, nie, to nie je pravda, veď ja sa teším, keď je niekto šťastný a keď sa darí. To je klamstvo. Neprizná sa, že proste má zášť v sebe, hej? Že neznáša, keď je niekto šťastný, pretože ja nie som šťastný, ja nemám to, čo chcem, hej? Tak ani ty nebudeš mať. Takíto ľudia sú najhorší a pred takýmito ľuďmi treba si dať blok a treba aj odstrániť zo sociálnych sieťach, zablokovať, nech k vám nemajú prístup. A ja som takto urobila a som zablokovala a už ku mne nemajú prístup. A zablokovať aj takto, celkovo, nepustiť si k sebe, povedať rovno do očí. A už nemať s takýmito ľuďmi absolútne nič. Absolútne nič. Takíto ľudia vám nič nedajú, len vás držia a nepustia k vášmu šťastiu. Pretože vás držia na dno k sebe, aby ste boli na rovnakej pozícii, ako sú oni. Chceme ešte viac o hlavnom nepriateľovi. Kto je ten hlavný nepriateľ? Kto je to ten hlavný nepriateľ? Kolektívny výklad. Ja vám hovorím, že áno. Ja vám hovorím, že je to tak. Pretože tu sa píše, že on sa naháňa, alebo je to taký na spomienky, flashback, minulosti, jak sa mal, jak dobre. Ale aj je to... Toto všetko, čo robí, má svoj dôvod, lebo má tam nejaké vedľajšie tie účinky alebo vedľajšie tieto z minulosti, z detstva možno. Preto je to taký človek. Áno, má nejaké traumy, má za sebou. Hej, tak preto. Jeho naháňa minulosť. Hej, môže ho naháňať minulosť. Ale on sa tvári, táto osoba sa tvári, že má peniaze, že môže si kúpiť toto. Ako som vám povedala, že robí sa niečo, čo nie je. Hej.
tvári sa ako nádherne, hej, to kráľovná palíc. Je to faloš. Tvári sa, že je bohatý, ale nie je, lebo chýbajú mu peniaze, odchádzajú, peniaze robí veľké, tak ako vám tam vyšlo, že táto osoba robí transakcie veľmi veľké, áno, a prichádza o peniaze. Čo ešte musíme vedieť o tomto uhlavnom nepriateľovi? Kolektívny výklad. Čo ešte musíme robiť? Čo ešte musíme vedieť o tomto uhlavnom nepriateľovi? Viac informácií. Reflecting. Opakuje. Ja mám taký pocit, že opakuje po vás. Za vami. Reflecting. Objasnite mi kartu reflecting. Tam blok. Obsessing lovers. Môže to byť aj váš bývalý partner, alebo odmietli ste toho partnera, nechcete ho už, alebo už necítite to tak ako toto a odmieta. Tam blocking, niečo blokuje. Je to veľmi, veľmi obsesívny, ako karta the devil, viete. Nebezpečný, toxický, nezdravý. To karmik. Aj tu vám vyšlo karmik. Aj tu, karmický priateľ, aj tu. Aj tu. Veľmi nebezpečný človek, ktorý, možno ste ho odmietli. Možno opustili ste, rozišli ste sa s tou osobou a tam je ten neuhlavný nepriateľ váš. Pretože stále aj rozpráva o vás sračky. Talking shit. Stále o vás rozpráva. Že vy ste taký a taký a taký a to bola vaša chyba a vy ste možno mali milencov alebo milenky, hej. A proste rozpráva o vás veci, ktoré nie sú pravdivé, lebo táto osoba je veľmi chorá. Môže to byť aj milenecký, ten uhlavný nepriateľ, bývalý milenec, alebo aj prítomný milenec, len sa skrýva, no. Žiarli na vás, drží vás na bok, nemôžete ísť s kamaškami, alebo tak von, pretože žiarli a volá vám neustále, ste pod kontrolou a to nie je zdravé. To nie je zdravý vzťah. To je nedôvera. Tam, kde nie je dôvera, to nie je dobrý vzťah. Nie je to dobrý vzťah. Fantazíruje, sníva, nostalgia, stále myslí na minulosť, je uzavretý vo minulosti, táto osoba je uzavretá vo úplne v minulosti. Je tam, nie je v prítomnosti, nie je vo v tom, čo proste nie je. To. Na čo najviac si dávať pozor? Kolektívny výklad pre tými uhlavnými nepriateľmi. Na čo najviac si dávať pozor? Taká stopka. Talking shit. Dávať si pozor na tieto reči. Neviem, ako si môžeme dávať pozor na tieto reči. Ako si dávať pozor. Môže aj o vás rozprávať, že od vás chytil niečo. Že od vás chytila tá, možno sa vám to aj stalo, že na vás povedal, tá osoba povedala na vás, že od vás chytila, ja neviem, syfilis alebo nejakú sexuálnu chorobu a to nebola pravda. Hej, že to absolútne nebola pravda, pretože to je klamstva, to sú proste sračky, ktoré vypúšťa z huby na schvál na vás, robí proste, jak sa hovorí, pletky robí na vás. Vyrážky alebo také, že niečo od vás dostal infekčné. Áno. Buď sexuálna infekcia, alebo sexuálne choroby, alebo vyrážky a také, že od vás dostal, keď s vami bol a vy ste boli taký a taký. Ja vám hovorím, že to je veľmi človek, ktorý... Ja neviem, či sa vám to stalo, alebo dávajte si pozor, lebo toto sa deje, toto robí na vás, rozpráva. No. Ako sa brániť proti tomu sa, ja neviem, či sa dá brániť proti tomu. To je nejaký milenec, alebo niekom, s kým ste spali. S kým ste spali, s kým ste mali, pamätáte si na začiatok
Kind of cups. Niečo. Buď ste odmietli, že vám dal tú romantickú ponuku, ale vy ste totálne odmietli, že nie. A začal o vás šíriť tieto klebety, pretože sa cíti odmietnutý. Alebo je to bývalý milenec, s ktorým ste spali, s ktorým ste mali sexuálny, niečo ste s touto osobou mali. Buď sa tu pretíňajú príbehy viacero, pretože je to kolektívny výklad. Čo, teraz sa mi zišli tieto karty. Dráma štartuje, dráma, dramatické, možno dramatický rozchod to bol. Veľmi dramatický rozchod, no ja som zvedala, napíšte mi v komentároch, na koho sa to hodí. Ja som veľmi zvedala, či som sa trafila. Buď takú osobu poznáte, alebo nemať, totálne neviete. Ale ten uhlavný nepriateľ je veľmi, veľmi toxický, strašne. Neviem, aké karty použiť, ako sa brániť proti tomu. Viete čo, proste odseknúť, odputať sa a dávať si pozor proste. Ľudia, ktorí vás poznajú, ktorí sú vám blízki, vedia, aký ste a neuveria takýmto blbostiam. Ľudia, ktorí vás nepoznajú a ktorí uveria takýmto, tak to pre vás môže byť, viete, že... Dajte mi ešte z týchto, možno niečo zistíme. Povedzte mi viacej o tom hlavnom nepriateľovi, o hlavnom nepriateľ, kolektívny výklad. Priateľ. Dom. Dom. Môže byť, že je blízko domu vášho, možno nejaký sused, alebo blízko býva, alebo v jednom meste býva, alebo aj v dome vašom, ako som povedala, že môže to byť súčasný. Kde je tá osoba? A je tu muž. Je tu žena aj muž. Takže niektorí z vás sú to ženy, niektorí z vás sú to muži. Alebo aj, aj. Ja už neviem, ale je tu žena aj muž. Je tu lady a gentleman. Takže... Môže to byť... Tu máte dva cesty. Crossroad. Križovatka. Výber. Rozhodnúť sa. Zaujímavý výklad. Veľmi zaujímavý. Chcela by som vedieť, ale neviem, aké karty mám použiť, ľudia. Čo mám použiť? Čo mám použiť? Toto dáme. Toto dáme. To je tiež také veci. Tak mi povedzte viacej, ako sa proti tomu brániť, proti takýmto ľuďom, kolektívny výklad, ako sa brániť proti takýmto ľuďom, ako sa brániť pred uhlavným nepriateľom, kolektívny výklad, ako sa brániť, uviaznutý v rodine, rozviaznutý a rodina, ešte raz, ako sa brániť pred uhlavným nepriateľom. Ako sa brániť pred uhlavným nepriateľom. Znova uväznený, táto karta musí byť uväznený, ako sa brániť pred uhlavným nepriateľom. Maska. A tento človek veľmi... Tento človek nosí veľa masiek, akože neviete z tohto výsť. Je to zrada, môže vás... Je uväznenie, uväznite mi uväznenie, tolerancia, unfreedom. Čo to znamená? Pasca.
A uväzniť. Ako pás sa uväzniť? Čo mám si? Mám ho ulapiť a dať sa za vykázať. Čo to znamená? Osud. Future telling. Ako sa brániť pred týmto uhavným nepriateľom? Ako sa brániť máme pred týmto uhavným nepriateľom? Loneliness. Disappointment, isolation. Ja by som to brala izolácia, to znamená, ako som vám poradila. Odseknúť sa, odstrihnúť a nekomunikovať s touto osobou, ak viete, o koho ide, kto vám najviac ubližuje. A braniť sa, to znamená urobiť si bublinu, ochranu a chrániť sa a nepustiť k sebe. Na sociálnych sieťach zablokovať, nech nevidí, čo tam máte a nekomunikovať, proste nekomunikovať s tou osobou, nedávať viac informácií, nehnevať viac, nerobiť drámy, neprovokovať viac, áno, proste, čo ešte musíme vedieť o uhlavnom priateľovi, kolektívnej stratégii, musíte si urobiť stratégiu, naplánovať si a proste, ak sa to povie, predpokladať, čo asi by tak spravil, alebo čo by mohol použiť a také, tak proste toto si. Čo ešte musíme vedieť o uhlavnom nepriateľovi? Kolektívny výklad. Čo ešte musíme vedieť o uhlavnom nepriateľovi? On si robí evidenciu. Je to chorá osoba, vážne. Je to veľmi slabá, chorá osoba. A veľmi trpí. A je v temnote. Je v temnote. S týmto tu démoni robia si, čo chcú. Tak vám poviem. To manipulujú ho. To je ich. To je ich. S touto osobou démoni si robia totálne, čo chcú. To je jak bábka. Preto vaše šťastie, váš úsmev, vaše to, že vám sa darí, možno v kariére, vám sa darí, možno aj v láske, že máte niekoho, alebo takto. Toto osobo to veľmi škrie. Stačí, že máte malý úspech, je toto osobo to strašne vadí im to, pretože vy svietite, vibrujete, máte vysoké vibrácie, pri vás sú anjeli, archanjeli, Boh pomáha vám, áno. A toto veľmi dráždi týchto démonov vo vnútri toho človeka. Tento človek je v podstate chudák, áno, ale zbiera nejaké evidencie, buď o vás. Vyjasnite mi kartu evidencie. Čo ten človek robí? Čo vyberá evidencie? Evidencie ukradnúť. Emocionálne, psychicky alebo emocionálne kradne. Ale čo evidencia? Z čoho zbiera dôkazy táto osoba? Z čoho zbiera dôkazy? Zlé návyky. Zbiera od vás vaše zlé návyky, vaše závislosti, vaše toto všetko, čo robíte, to využíva, že potom o vás rozpráva. Proste všetky klebety, všetko toto on zbiera, no kto čo o vás povie a potom toto hovorí ďalej. Hej, to ja taký pocit mám, že to je toto. Čo ďalej evidencie? Čo robí evidencie táto osoba? On sleduje, čo vy robíte, čomu sa venujete, čo toto, a potom to nenávidí. Neznáša to, keď ste šťastní. Ja som toto povedala, že neznáša, keď máte aspoň kúsok šťastia. Pane Bože, ako sa zbaví tejto osoby. Utekať, ako sa... Pane Bože, ako sa zbaví tejto osoby. Utekať. Utekať preč. No, no, no. Daj mi pokoj. Iba utec, ja vám hovorím, nič iné nezmôžete. Nič iné nezmôžete. Ja som mala, ja vám hovorím, takýto problém. Teraz ma nenávidia.
A takisto mi posielajú všetko zlé, ale ja verím Božiu spravodlivosť a verím, že prichádza to súdenie, ten súdny deň a dostanú to, čo si zaslúžia a neľutujem nikoho z nich. Ten, čo s Luciferom, ten, čo toto, čo on sa ma len opýtal. Preto ja vám hovorím, dávajte si pozor, s kým komunikujete. Ja už nekomunikujem totálne s nikým, pretože sa bojím. Ale on len chcel vedieť, že či ako s Luciferom a toto. Nie? A vtedy som ešte tak s Luciferom komunikovala a takisto ma toto aj, že potom som zistila, že to... A ja len mu napísala, že tak áno, pretože Lucifer povedal áno. A potom to začalo, áno. A jeho rodina ma potom obviňovala, že ako ja som, bo on sa chce zabiť pre Lucifera, že on proste je posadnutý a toto a toto a toto. Ja som povedala, že však to je na každého rozhodnutie, je to dospelý človek a toto, no to bla bla bla, toto to bolo veľké nadávky, toto jeho žena, toto a nenávisť, obrovská nenávisť, veľkí hejteri, áno, na mojom kanále mi tam písali a toto. A potom druhá jedna, takisto, že ja jej deti porobila a také veci hnusné, že černú magiu, vúdu som robila na jej deti sú teraz chorí a to. Proste toľko nenávisti, toľko toho všetkého. A že tí moji hlavní nepriatelia, to sú oni. Áno, sú oni, to sú chorí ľudia. Fakt, prisávam, pretože to oni neberú zodpovednosť za svoje činy, oni sami. Ale dávajú tie svoje problémy, svoje frustrácie, svoje toto dávajú na niekoho iného, hej? Tie svoje zlyhania dávajú na niekoho iného. A toto je aj váš prípad, váš hlavný nepriateľ je niekto, kto je veľmi ohovára. Je to zlý človek, ktorý má v sebe veľa temnoty. A démoni s ním si robia, čo chcú. Áno, je to ovládaný. A je to sila. Je to sila. Naozaj, akože... Ale dostanú svoje karmy a potom zase budú plakať, že im sa nedarí, že nemajú celý život šťastie a bla bla bla. No nemôžeš mať šťastie, keď ty zavidíš niekomu inému, keď ty klebetíš o tom človeku, len zbieráš všetky zlé informácie a potom to na schvál hovoríš, potom preklínaš toho človeka a robíš mu zlé a takéto veci. Tak potom šťastný nemôžeš byť, pretože sa sústredíš len na takéto. A nesústredíš sa na svoj život, na svoje šťastie, nesústredíš sa na svoj vývoj, na sebalásku, na sebakontrolu, na vyčistenie mysle, na to sa nesústredíš. Ale sústredíš sa na toho človeka, len aby si mu zle spravil. To nie je správne, nikdy šťastný nebudete, ak toto budete robiť. No... Čo ešte musíme vedieť o tom uhlavnom nepriateľovi? Ide o peniaze zase, Four of Pentacles. Jediné, čo chce, je udržať si prachy, pretože sa tvári, že má a že môže si kúpiť to, hej. Viete, tých takých chlapov aj čo. Proste, ja som zažila ešte na začiatku lacný oblek, lacné toto a tváril sa ako, že aký veľký ten boss, to keď ešte som písala cez teletext, keď si pamätáte naše ročníky staršie, tak cez teletext bola zoznamka, ja som niekedy čo doma v Krušincu, čo tam nič, tam nikto by za mnou neprišiel, tak som hľadala si, nie, cez teletext. No a tak som išla na to rande a takto, to bola katastrofa, áno, každý jeden. A tváril sa, aký je, on neviem čo. Ale popri tom bol chudák, hej, nemal totálne nič. A takisto je aj toto. Tvári sa, že je niekto a nie je to. Môžem sa ja robiť, že som ja neviem kto, ale ja nie som. Hej? Takže tento človek je ten, a takto to môžete zistiť, že tvári sa, že má neviem čo, ale vy dobre viete, že je to chudák. Môže to byť bývalý milenec, alebo môže to byť kamarátka, alebo môže to byť kamarát bývalý, alebo je ešte s vami, alebo hocikto, hej? Takže to je to také... Môže byť jeden, môže byť viacer. On veľmi stresuje, ten človek. Je veľmi vystresovaný, je four of ones, on nemá harmóniu. Nemá harmóniu, nemá pokoj, nemá domov, nemá nič, hej, tento človek. Four of swords, reverse, veľa stresu, žiadny odpočinok, nič. Tak čo z takejto osobe je? Však to len demoni ničia túto osobu. Táto osoba je totálne na dne. To je nič.
ani nedobre dopadne táto osoba, pretože prídu Božie tresty. Prídu Božie to, čo Boh začne deliť ľudí. Zapamätajte si, Boh začne deliť ľudí. A každý dostane svoj podiel, to, čo robil zlé, každý dostane svoj podiel. A potom budú plakať, že nedobre sa majú a že len nešťastie majú. No tá bodaj by ste mali šťastie. Dostanete zase karmu. A znova karma vás chytne. Karma chyta každého jedného. Je jedno, či je to Boh, alebo či je to... To je jedno, kto je to. Či je to anjel, či je to neviem, aká bytosť, či je to entita, alebo čo karma chyta. Ľudí aj ich. Takže dostanú svoje. Ja stále hovorím, ak mi niekto nepraje, ak mi niekto zlé chce v mojom živote, ja len jedno poviem, zbytočne robí sebe problém. Nie problémy nerobíš, robí sebe problém, nie mne. Pretože ti príde do života nešťastie. Ty sám si privedieš do života zlú karmu. Ty mne zle nerobíš, pretože ja ti neprajem nič zlé. Ja to dávam do Božích rúk a do Jeho spravodlivosti. Takže o tomto to je. Vy to prekonáte, áno, vy prekonáte toto. Pretože som myslela na to, že čo vy ďalej prekonáte. Vy tieto prekážky, vy prekonávate prekážky vo svojom živote. Vy zvíťazíte nad prekážkami, ktoré vám dáva táto osoba. No znova tu máme kráľovnú palic. Je to niekto, kto sa robí pekným, kto sa robí toto, toto, toto. Je to krásny človek, je to toto. Ale nie je. Toto je falošná kráľovná palic. Ale vy to prekonáte, pretože ste silní. Áno, vy ste silné osobnosti, vy svietite. Veľké žiaru máte. Áno, a vy prekonáte všetky tieto prekážky. Pretože ste vedení Bohom. Boh vás chráni. Varuje vás. Tak nemáte dobrý pocit nikoho, nejakého človeka. Dajte na svoju intuíciu, dajte na svoj pocit. Pretože je to tak. Verte mi. Ak nemáte dobrý pocit z tej osoby. Neotvárajte sa až tak. Nebuďte až tak veľmi srdeční ku každému. Pretože nie každý je taký ako vy. Neočakávajte od zlého človeka, ktorý vás celý život trápil, že bude dobrý. Nebude. Alebo že sa vám ospravedlní, alebo že zmení. Nezmení. Nezmení sa. Verte mi na 100%, nezmení sa. Ten človek má taký charakter, takýto človek je. A nezmení. Aj keď sa bude snažiť, tak to vydrží, dajme tomu, mesiac najviac. A potom znova bude táto zo seba dávať, čo je. Takže ja vidím mnohých z vás, ktorých tu mám, že vy ste iný level. Vy ste vyšší level než títo ľudia. Títo ľudia sú tak dole a vy ste tak hore. Hej? A oni sú tu. A oni chcú dosiahnuť to, čo vy. Ale nemajú šancu, pretože vy idete stále hore. A oni stále dole. Prečo? Kvôli mysleniu. Pretože vy ste zmenili mindset. Oni nezmenili mindset. Oni idú dole, vy idete hore. Tam je ten problém. A ich to štve. Ich to veľmi štve, že vás nemôžu dosiahnuť. Pretože ako náhle by vás dosiahli, vy idete hore. Nikdy vás nedosiahnu. Pretože vy ste... Vy ste iný level. Vy ste... to je jak šašo, keby chcel dosiahnuť level kráľovnej. Hej? To sa nedá. Pretože je to šašo a šašo navždy zostane. Takže ja viem, že vidíte a už máte jasnejšie, pretože ilúzie už tak, aj keď je zahmlievanie, momentálne útočia tým, že zahmlievajú, ale až nie to veľmi, pretože vieme rozlíšiť, kto je kto? Dajte na svoje pocity, dajte na svoju intuíciu a uvidíte, že pomôže vám to v živote riadiť sa. A urobte si bariére. To je jedno, kto je to. Mama, otec, syn, sestra, brat, najbližšia. To je jedno. Prestaňte hovoriť, že to ty nemôžeš, lebo to je tvoja mama. Ty nemôžeš, lebo to je tvoj otec. Ty nemôžeš, lebo to je tvoja sestra. Ty nemôžeš. Prestaňte to hovoriť. Ak je to beštia, ak je to zmia, jak môj dedo hovoril, klbko zmii,
tak je to klubko zmii. A to nezmeníte. Vy sa môžete so zmijou hrať, aj tak vás uštípe. Aj tak. A otrávi vás. Takže prestaňte toto hovoriť. Pozerajte na seba a na svoju rodinku, ktorú máte blízko. Ľudia, ktorí vás milujú, ktorí sú s vami, ktorí vás podporujú. Robte vy to isté im. Ľudia, ktorí vám toto nedávajú, nechcem byť vulgárna, pošlite ich do teplých krajín. Áno, rovno. Od sprosta do prosta. Takže takto. Proste vašu to rešpekt a vašu úctu si nezaslúži každý, áno, vo živote. Musia si zaslúžiť váš rešpekt a vašu úctu ľudia. Takže takto, peniaze nikomu nepožičavajte, dávajte si na to pozor. Požičajte iba naozaj tým, ktorí viete, že naozaj aj vám vrátia späť, aj fakt to pomôže a nie sú, lebo budú vás chcieť využiť veľmi. Takže dávajte si na takéto veci pozor, dávajte si pozor na tých bývalých milencov a také žiadne kontakty, žiadne odpisovanie na správy. Nerobte to. Majte sa mi krásne. A my sa uvidíme už čoskoro pri nejakých videách. Ak máte napady na videá takéto znova, tak dajte, napíšte. Budem veľmi rada. No a uvidíme. Dúfam, že vám tento výklad niečo dal a že aj sa vydaril, neviem. No ale tak povedala som vám aj svoje vlastné skúsenosti sa nepriateľmi. Takže akože na to nikdy nezabudnem, hej. Nikdy. Pretože toto sa mi nestalo už veľmi dlho. A že by som ako mala takéto útoky. Ale tak i za toto Lucifer zaplatí. I za toto mi on zaplatí. Do posledného. I za toto. Dostane svoje. Takže ja sa teším na tú pomstu, ktorú mám voči nemu. To neprejde. To proste ja už keď som sa na to dala, ja ho chytím. Takže takto. No, majte sa krásne. Ja idem pokračovať upratovať. Majte sa pekne, pa.